JUMP, čiže Junior Management program, je zameraný na osobnostný rozvoj služobne najmladších členov spoločnosti Scheiden-Bachmann. Pod vedením profesionálnych koučov spoznajú seba a svoje silné stránky, ale aj talenty kolegyň a kolegov. Naučia sa tiež, ako správne komunikovať, dávať a príjmať účinnú a cielenú spätnú väzbu, efektívne rozvinúť svoje soft skills či tímovo spolupracovať napriek diverzite. Čo mi dal JUMP, tak minimálne na začiatok to, že som spoznal sám seba lepšie, spoznal som svoje talenty, ktoré môže spoznať nakoniec aj ty, a aby som nebol len tak o sebe. Samozrejme som spoznal aj ďalších úžasných ľudí a naučil som sa, ako s týmito úžasnými ľuďmi spolupracovať. JUMP je poznávanie seba a ostatných zážitkovou formou. Účastníci JUMPu sa naučili veľa o sebe, o diverzite a pochopili mnohé správanie a konanie kolegov vo svojom blízkom okolí a tiež vo svojom súkromnom živote. Zistil som, že JUMP nebol vôbec o skákaní, ale aj tak si to musel každý z nás odskákať, aby sa posunul o skok vpred. JUMP je o spoznávaní seba, ale aj o spoznávaní množstva inšpiratívnych ľudí zo všetkých divízií spoločnosti Scheidt-Bachmann Slovensko. Zažiješ množstvo rôznych workshopov, aktivít, ktoré ti pomôžu lepšie pochopiť seba, to ako pracuješ, ale pomôže ti aj vo svojom súkromnom živote. Účastníci počas 7 mesiacov absolvujú dotazník silných stránok Gallup, individuálny profesionálny coaching, 4 celodenné workshopy, 3 online follow-upy, dvojdňový záverečný offsite workshop či networking s vedúcimi oddelení. Zároveň lepšie spoznajú spoločnosť Scheiden-Bachmann a v tímoch pracujú na vlastných zlepšovacích projektoch.